Normálne, keď vedíte zozadu, tak to nepadlo, tak po hlave spadlo. Musíte kričať na nás. Ale vy ste teraz premenili. Hej. A my sme mysleli, že to je náschvál tam. Hej. Než dovedeme do Bratislavy. Starší, ku mne choď. No lebo hen tam není one, vieš, to je vytrhnuté. Alebo má ísť dopredu? Alebo mám ísť tam ja? Nevypadneš. Ty, aj tak padáš donútra. Dopredu? Dobrá, dopredu! Na mér! Jaj. Čo, Aňa? Čo? Dobre? Áno, ošokána. Ty sa bukla? Vybukla, to máš tu vejstky, A kde ešte vypadol? Ja sa drží, neboj sa nad vodou. Slovka si si? Daj padlo. Dobre, Sandra, padlo. To si nevylezeš. Vyleze. Ja ťa vyťahnem. To vyskoč. Pomôžem ti.
Ale pôjde si to zvládla mama. Ale vyšlo si padlo. Jasne. Padlo, Marta neviem si ušetrila. Tak sadni si jate dovnútra. Tak. Medzi tie valce, to len verím. Tak jak ja sedím. No a keď vidíš nebezpečenstvo, sadni dovnútra, sed na to, nech padlujú. Jasné. Brzdíme. Točíme. Pozor, hop! Zaber! Zaberme mi, hop. Dobre, odpáč od smehu. Dobre. Jo. Ja by som skočil za tebou. Ty si tam tiež bol. Ale druhýkrát to nebol. Počkaj, však drž ten raft.